V rámci projektu Jej veda, jej príbeh vám predstavíme Viktóriu Čiernik-Kevicku. Čomu sa venujete vo svojom výskume? Tak venujem sa neurologickým ochoreniam, ich diagnostike a terapii. Pomáhame vlastne klientom, ktorí majú aj neurodegeneratívne ochorenia, ako napríklad Alzheimerová choroba alebo Parkinsonová choroba. A v tých najnovších výskumoch využívame na diagnostiku a terapiu aj umelú inteligenciu alebo sociálnu robotiku, ale okrem toho samozrejme vyvíjame aj nejaké naše tradičné logopedické testy a terapie. Je to podľa vás dôležité? Je to dôležité, pretože pri tých neurodegeneratívnych ochoreniach dnes už vieme tie ochorenia zachytiť oveľa skôr, ako sa začnú prejavovať naplno, takže Alzheimerovú chorobu vieme zachytiť z reči oveľa skôr, ako tí pacienti s tým, že zabúdajú. A čím skôr nejaké ochorenie zachytíme, tak tým skôr môžeme poskytovať terapiu a liečbu. Napríklad dnes už na Alzheimerovú chorobu existuje medikamentózna liečba, teda lieky, ktoré vieme takýmto ľuďom podávať, ale iba v tých včasných štádiách ochorenia. Čo je na vašej práci najťažšie? Tak keďže pracujeme aj s neurodegeneratívnymi ochoreniami, to sú pacienti, ktorí sa budú zhoršovať a prejdú vždy do štádia demencie. Napriek tomu si myslím, síce je ťažké sa na to pozerať, myslím si, že naša rola je kľúčová, je veľmi dôležité, aby oni mali niekoho, o koho sa môžu oprieť a stále poskytujeme terapiu, aby sme vedeli zvyšovať kvalitu života a aby sme zachovávali dôstojnosť týchto ľudí. Aké sú vaše ďalšie výskumné ciele? Vyvíjame stále nové a nové testy, ktoré by boli citlivejšie na zachytávanie začiatočných štádií ochorení, ktoré som spomínala. No a teraz máme napríklad taký zaujímavý projekt, v ktorom používame sociálnu robotiku na to, aby sme robili terapiu afázie alebo komunikačných porúch. Cieľom je, keďže je málo logopédov, tak aby sme vyvinuli niečo, čo by tí ľudia mohli doma používať na trénovanie rôznych situácií, v ktorých sa potrebujú dorozumieť. Bo vieme, že pri Parkinsonovej chorobe je problém s vybavovaním si sloviesť. A vykonávam testy na Alzheimerovú chorobu. Teraz si spolu urobíme niekoľko úloh. Rozumiete zadaniu? Áno, so svojím psom. Tiež je tam vianočný stromček za oknom. Ďakujem za popis. Absolvovali ste všetky úlohy. Ďakujem veľmi pekne za trpezlivosť. Vaša nahrávka bude analyzovaná umelou inteligenciou, ale vníma komplexne váš rečový prejav a identifikuje v ňom znaky Alzheimerovej choroby.